Nazdar, zdravím vás, Grony. No asi ľudia teraz vravíte, že prečo šepkám, ale preto, lebo je tu so mnou Smart, ktorý presne teraz volá. A konečne mám prednú presne tak, konečne predná webkamera. Keď pídete si, na čo máme teraz mlieko, no ideme asi na to, čo čili challenge. A čo keď Smart volá, tak vravím. Tu sú 2 litre, už povedal som, že už nespravím chybu dvakrát tú istú, že budem mať na škoricu napríklad iba 3 deci vody. Keďže mám aj tý kokos na liter, neviem, 3 čili papričkov to budem mať tak ďalej, to uvidíte. Na 3 čili papričky iba 3 litre, tak to by bolo asi trošku zlé. Či 1 liter, tak teda. No pol litra, no, podľa toho, koľko by Smart. Ešte strana bude, ako to... Nie, ešte nemám tú teleskopickú tyč. Ja si ju kúpovať. Strana bude, ako to ideme otvoriť, pretože... Nie, môžem... Smart má ešte nožnice, tam je. Smart. Zakývaj aspoň. Zakývaj divákom. Čaute. Takže to som Smart. No, takže on už dovolal, takže asi za chvíľku sa budem s vami lúčiť. Nejako budem mať iba minútu 40, to bolo iba kvôli tomu, aby som mohol krásne natočiť, dokým Smart volal. No, pomôj bude, kým si volal. A ideme natáčať chili challenge, takže sa máte dneska čo tešiť. Dneska to musí vyjsť a tento vyjde už skôr. A potom vyjde ďalší. Takže majte sa. Čau.